Čekaj, Marienka. Marienka, povedz niečo k tejto chate. Ečo spirit je kokos! Kali! Pán! Koľko jak to sviečí ti jebe? Ti jebe? Če? Hrzličkia! Aha, jaký kokos. Kuba! Najpanák. Krlíková, čo rapta jak jebnutá. Čo? Ty si nabravíš toho, Aha. hej? Čo? Majú šampón. Poznáš ma? Áno, poznáš, že bolo Tak to jebej do mňa! Tak ty jebe, to nechci veriť, to by som Čo? Ja som ti Piča, jaký mám urvitý čau. Zabil, pozeral si. Smažačík aj ďak pozeral. Á, smažačík! Fusto! To je vysmažený chalán. Poznám od škôlky, ale nikdy som nevidel takéhoto kokota, keď sa najebe, on je úplný kokot. Strašný kokot. Môj bracho ti pýtoval. A ty pozrieš? Maco alkoholik. Čavero, kokot. Ty jaký piči. Maco, poď sem. Maco. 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 Mačo! Piča. Zavri. Zatíkajú si ty kokos. Zavri, Ero! Ero!